Videla som tam vo vestibule rozloženú konštrukciu a ja, wow, preboha, a čo to tam robia s tými ľuďmi? To pravilo je akoby napravilo. A korene sú napríklad u kozákov, ktorí to používali pred bojom na také aktiváciu, rozhýbanie a po boji zase na také ponaprávanie, lebo to bola veľká záťaž pre to telo. Ahoj krásni ľudia, vítam vás pri pozeraní alebo počúvaní relácie Silná generácia. Dnes som v tomto krásnom priestore vo Zvolene sa ocitol, aby som sa porozprával o fyzickom zdraví s týmito ľuďmi, ktorých mám vedľa seba. Tak v prvom rade predstavíme slečnu alebo pani. Si vydatá? Vlastne neviem ani. Ja som rozvedená, čo som? Tak to si zase slečna. Tak som slečná. Výborne, tak sa nám prosím ťa predstav v krátkosti, aby diváci a posluchači vedeli, s kým majú to dočinenia. Ahojte, ja som Gabika Chamulová, ste v mojom zariadení, ktoré sa volá Fyzioživa. Pracujem v odbore celkom dosť dlho, od svojich 18 rokov. 32 rokov som pracovala v Národnom rehabilitačnom centre v Kováčovej. Táto prax mi priniesla do života veľa nového a veľa zaujímavého, ale vplyvom nejakých možno aj súkromných situácií som prišla k tomu, že som si založila vlastne túto neštátnu ambulanciu fyzioterapie, takže vítajte u mňa. Ďakujeme veľmi pekne. Rovno sa spýtam, my sme sa predtým na káve bavili, aký je tvoj príbeh, čo sa týka fyzioterapie? Ako si sa k tomu dostala? No, moja cesta, keď si to tak spätne pozerám dozadu, bola veľmi zaujímavá v tom, že som si toto povolanie vyberala vo svojich 14 rokoch, čiže po absolvovaní základnej školy prišla otázka, že kam idem. Nejak som to necítila na gymnázium, možno, že preto aj, že som mala nejakú tú dvojku, asi 2 na vysvedčení. A riešila som, že chcem robiť niečo, kde hlavne nebudem sedieť za stolom a prekladať papiere, doslovne takto. A vtedy dávno existoval časopis KAM, kde ste si mohli vybrať od odborných škôl, cez učilištia, cez gymnázia, bilingválne, rôzne formy štúdia strednej školy. No a ja som si v tom tak listovala a zrazu som tam našla napravo, na pravej strane dole, ešte si to dnes pamätám, bolo napísané, že rehabilitačný pracovník a bola tam žena v bielom, to sa mi páčilo, a mala tam pacienta, mala tam klienta. A keď som si prečítala, že čo robí rehabilitačný pracovník, ja mami, wow, že toto chcem. Takže takto vzniklo v podstate moja práca alebo moje štúdium, ktoré som absolvovala v Banskej Bystrici. No a stále tvrdím, že čas preveril to, že to bola správna voľba, lebo veľmi ma to dodnes baví a naplňa a nie je to práca stereotypná, keďže každý klient je iný, svojský, už len osobnostne, a to nehovorím teda aj o tom zdraví, že aj ten prístup treba voliť potom iný, takže veľmi kreatívna práca dodnes pre mňa. Nádherné povolanie a poslanie máš. Podobne vlastne aj Robo sa zaoberá zdravím. Povedz v rýchlosti, prečo máš na tričku pravilo mobilo a vlastne ako sa zaoberáš zdravím svojím a druhých ľudí. Ja som sa dostal vlastne k tomuto prvému časti, tejto prvej časti poviem najprv pravilu, vlastne zariadenie alebo aj technika cvičenia a takého až fyzio by som povedal. Vlastne dostal som sa k tomu pred asi 3,5 rokmi. Bolo to pre mňa niečo úplne nové. Asi verím, že pre väčšinu tých, ktorí budú pozerať tento rozhovor, tak bude tiež niečo úplne nové. A vlastne ja som to vyskúšal, toto cvičenie úplne tak poviem, že náhodne. A od prvého momentu som vlastne tomu poviem vyslovene, že prepadol, že vyslovene ma to tak zaujalo, že som si povedal, že musím toto cesto ísť ďalej a chcem tom pokračovať. Takže toto je vlastne to pravilo, ktoré tu je napísané a potom pravilo mobilov už je potom moja konštrukcia a moje napredovanie v tejto technike. Takže toto je moja taká veľmi zrýchlika povedaná cesta. A ty si tým nejak napravil svoj konkrétny problém, čo si mal s chrbtom? Ja som mal v podstate tak ako ITčkár, alebo veľa som robil v IT odbore a to sedenie za počítačom, to bol taká klasika dneška, by som povedal, že tie kríže zostávajú zabrať, aj ostatné časti, krk a tak ďalej. Gabika by o tom vedela rozprávať. Takže vlastne ja som
okrem iných cvičení, pilates a iných samozrejme, čo som skúšal za tie roky, za tých 20 rokov, tak vlastne nakoniec som sa dostal k tejto technike, kde tá komplexicita toho cvičenia a tých všetkých vecí mi začala dávať taký zmysel, že začalo to zapadať do seba. Gabi, povedz prosím ťa z tvojho profesionálneho hľadiska, ako často k tebe chodia ľudia, alebo celkovo, aká je situácia v rámci zdravia chrbta alebo celkového sedavého spôsobu života v našej malej krásnej republike? Toto je veľmi zaujímavá téma. Ja často tvrdím, že problémy s chrbtom sa stali v podstate civilizačným ochorením. Je to nielen spôsobom našej práce a pracovného života, ale aj súkromia. Tým, že prišla do našich životov technika v každej oblasti, tak sa presúvame autami v sede, pracujeme na počítači v sede, používame eskalátory, kolobežky, vytráca sa nielen stoj ako taký, ale aj chôdza, čo mne často príde úplne až že šialenosť, že prečo to robíme. Odpoveďou je asi tlak času a nahustenie vecí, ktoré chceme možno v rámci toho dňa stihnúť. Takže situácia je celkom vážna, by som povedala. A to z toho ohľadu, že veľmi veľa mladých ľudí chodí za mnou. Mladí v zmysle 30, 40 ročných. Mám klientov, ktorí sú 20 roční a majú problém s chrbtom. Možno, že predtým to povedomie až také nebolo, že koľko ľudí rieši problémy s chrbtom v takom mladom veku. Dnes ten prenos informácií je rýchlejší. Takže klientela je od nás ročných po XY ročných smerom hore, ale teda to som tým chcela povedať, že veľa mladých ľudí. Takže núdzu o klientov v tomto smere nemám. A naozaj 90% mojej klientely tu v tomto zariadení robia alebo tvoria klienti s problémami s chrbticou. No. Ten nedostatok pohybu asi nevyzerá, že sa zmení, alebo že to má tendenciu sa meniť v zmysle, že sa budeme hýbať viacej, skôr naopak. Ak môžem povedať, môj brat sa teraz nedávno vrátil z Ameriky a teda hovoril, že tam je úplne bežné stráviť 3 a viac hodín denne v aute, v akomkoľvek meste. Dokonca môj jeden kamarát, ešte to bolo 5-7 rokov dozadu, kráčal po ulici, pretože mal 700-800 metrov bol to miesto, kam chcel ísť a ho zastavili policajti a pýtali sa, či je všetko v poriadku. Lenže však idem, normálne tam je obchod. Určite je všetko v poriadku. No však áno, nepokazilo sa vám auto alebo takto. Nie, však to bolo kúsok. Čiže v Amerike je to úplne bežné, že tam nikto nikde nekráča. Tam sa všetci vezú. A u nás vidím tento trend takisto, že ako môžeme z tohto ísť von, čo môžeme robiť, také základné, ak môžeš povedať, predtým ako navštívime teda terapeuta a tvoje služby. Krásna otázka. Čo môžeme urobiť? Mňa prvé, čo napadlo, keď si sa ma to opýtal, bolo vrátiť sa k prirodzenosti, vrátiť sa naspäť z týchto technických vymožeností a podľa mňa, aspoň teda na mne to tak funguje, ja keď sa dostanem, že mám voľno a voľný čas a dostanem sa do prírody von, ja dostanem eufóriu, lebo ten pohyb, preto sme boli zrodení. A nie len v zmysle, že idem do fitka, zacvičím si, aby som vykompenzoval to, čo sedím a nekráčam, ale naozaj ten prirodzený pohyb. Čiže dopriať si ho. Cesta do obchodu, pokiaľ nekupujem 10-kilový nákup raz za 2 týždne, tak cesta do obchodu s taškou na pleci ľahkou pre mňa príde, že úplne prirodzená vec. Nebrať si tie prirodzenosti, ktoré sme niekedy mali, pohybové. Takže to je za mňa cesta a ak si toto niekto dokáže uvedomiť, tak predíde možno veľa problémom, ktoré môžu potom časom prísť. Koľko je tá zdravá hranica pohybu, že koľko aspoň minimum do týždňa, alebo dajme tomu, rozkuskujeme to na deň, že koľko do dňa by sme sa mali hýbať, aby sme nemuseli ísť terapeutovi? Tak to teraz si ma ináč zaskočil. Ja sa nechcem pasovať vôbec do nejakého odborníka na nejaké chlieviky, koľko sa hýbať, koľko sedieť, koľko spať. Každý to máme úplne ináč.
Každý máme úplne inú fyziognomiu, každý máme iné nastavenie mentálne. Niekto je napríklad, ako ja hovorím, že som trošku, poviem to tak, ako to hovorím, vám prepnutá, čo sa pohybu týka, lebo sa rada hýbem. Rada sa hýbem a pre mňa, keď by mi niekto povedal, že si mám zacvičiť 2-krát do týždňa, 3-krát po pol hodine, tak mi je to málo. Mne moje telo si žiada ten pohyb. Takže nebudem paušalizovať, že koľko. Záleží to od toho, aký je ten človek, ako je nastavený, akú má prácu. Ak je to žena, ktorá pracuje v obchode a vykladá regále, tak potrebuje kompenzovať napríklad dvíhanie ťažkých bremien. Takže ťažko mi na túto otázku, asi ti ani na ňu nedám odpoveď nejakú takú presnú v číslach. Je to veľmi individuálne za mňa. Rozumiem, tak individuálne, keď sa môžem opýtať, Roba, ty si mal vážne problémy s chrbtom a dnes už si ich teda napravil, ak tomu rozumiem správne. A koľko sa teraz hýbeš už po tej náprave? Ako veľa? No, tak toto je tiež zaujímavá otázka, hlavne ani nie, že koľko, ale akým spôsobom, tam sa dosť veľa vecí zmenilo. Pretože ja som sa venoval, keď som mal tie počiatočné teraz stavy s tými krížami, tak som sa venoval naozaj potom pilatesu pod veľmi odborným dohľadom, ako s ortopédom v podstate, nebolo to nejaké hromadné. Toto aj dosť odporúčam ľuďom ísť naozaj za odborníkom a face to face, že proste jeden na jedného sa tomu venovať. Takže ja som začínal takto pilates, potom samozrejme nejaké posilňovania, všetko možné, beh. Ale teraz vlastne uprednostňujem hlavne také spôsoby, ktoré sa dajú najlepšie integrovať alebo veľmi rýchlo sa dajú prepájať s každodenným pohybom, lebo keď niečo budem robiť zle a potom, dobre, tak teraz budem to pol hodinu naprávať alebo hodinu, tak predsa len trošku nemám šancu dobehnúť tie hodiny zlého pohybu alebo teda nejaké pohybu, ktoré nás vedie k nejakým strastiam. Takže vlastne ja teraz uprednostňujem také cvičenia, ktoré okamžite vlastne akoby oni majú za úlohu zmeniť môj každodenný pohyb. Že nie sú, ja v podstate nemám veľmi chuť ako teraz strašne, že cvičiť niečo na naprávanie, radšej by som to nekazil teda. Ale samozrejme ťažké dneska, keď naozaj máme, teda neskáčeme po stromoch, ale máme nejakú prácu, ktorá auto a tak ďalej, tak áno, musím to vykompenzovať. Takže ja uprednostňujem cvičenia také, kde hlavne to telo jednak dávam, akoby, vieš, to je také kývadlo, že to telo ide do nejakého extrému a trošku toho treba zase naprávať do toho opačného smeru a to je veľakrát teda to už je taká trošku, že ťažko povedať teraz univerzálny názov, ale keď sa niečo niekde skracia, alebo tie ruky mám stále takto, tak logicky asi budem sa chcieť nejak otvárať alebo nejaké takéto pohyby robiť. No a práve toto mi najbližšie sedí s tým cvičením na pravile. A takže tá otázka, teraz odpoveď na tú otázku, že aké cvičenie alebo čo robím, tak ja v podstate cvičím na pravile, kde vlastne je veľa, ešte aby som povedal, že na tom pravile je veľa spôsobov, akože môže byť to aj posilňovací cvik, môže to byť aj relaxačný cvik, môže to byť aj nejaký, kde sa učím zase tie rotácie napríklad tela zase aktivovať, takže tam je akože tých možností zase veľa, ale v zásade je to pravilo. A veľmi ma prekvapilo, bol som teraz na takom kurze plávania, naučiť sa tak veľmi voľne a veľmi bezodporne plávať efektívne. A tam sa ma vlastne pýtala tá trénerka, alebo tá inštruktorka, že čo robíš akože fyzicky, akože aké cvičíš veci? A ja hovorím, tak v podstate pravilo, že ja necvičím veľmi iné veci. A z jej pohľadu som videl, že bola prekvapená, že tak rýchlo som vedel reagovať na jej inštrukcie, že to telo vedelo akoby veľmi rýchlo splňať tie inštrukcie, tak bola sama prekvapená, že aha, takže to mi dalo takú spätnú väzbu, že to pravilo asi v tom bude mať nejaké prsty, to cvičenie na pravile. Že pravila, takže pravilo cvičím. Veľmi zaujímavé, že ty si vlastne ale ty už nie si laik. Či ešte sa pasuješ za laika? No, tak záleží čo, ale rozhodne nie som laik v používaní pravila svojou vlastnou cestou. Ja totiž, ja idem takou cestou, že ja určite akože odporúčam kurzy a ľudí, ktorí sa špecializujú na nejaké veci. Na pravilo máme viacerí ľudí na Slovensku, ktorí sa naozaj špecializujú, teda aj Gabika teda, okrem iných. Ale ja hovorím, že
nech si ten človek aspoň z časti dovolí spoznať vlastnými skúsenostami tú techniku, alebo teda to nové niečo, nech si to dovolí spoznať. Takže ja som začínal takto, že ja som vlastne si dovolil spoznávať tú techniku a postupne vlastne ja tvrdím, že neexistuje, že človek, ktorý sa začne niečomu s vlastnou skúsenosťou venovať, že nenájde nejakú cestu, ktorá je veľakrát aj nová napríklad a preňho presne na mieru pre neho, lebo on tú cestu objavil, on ňou ide. A chcem sa vás spýtať, toto pravilo, čo my si to povieme, čo to presne je, ale že to cvičenie na tom je to, môžem si to prirovnať k takému tomu cvičeniu vo fitku, že zdvíham nejaké činky, železa a tieto veci, alebo je to skôr tak akože, nechcem povedať zábava, ale je to niečo také voľnejšie. Mňa hneď napadlo, že za mňa je cvičenie v pravile s niečím neporovnateľné, pretože je to tak niečo veľmi špecifické. Ja poviem svoju emóciu z toho, keď som sa prvýkrát dostala k pravilu, čo bolo zase tiež náhodou, náhody síce neexistujú, ale bolo to náhodou. Bola som na nemenovanom feste a videla som tam vo vestibule rozloženú konštrukciu a ja, wow, preboha, a čo to tam robia s tými ľuďmi? Môj prvý dojem z toho, Kriste, Pane, no toto sú nejakí šarlatáni. No, ale vrtalo mi to v hlave a keď som sa až zavesila, som pochopila, že o čom to je. Je to špecifický spôsob cvičenia, to špecifický spôsob expanzie, stretchingu, silového cvičenia, takže ja by som ho asi nezrovnávala. Nemám ho k čomu v podstate. Súhlasíš, Robo? No, je to tak. Ja si dovolím teraz trošku, Gabika k tomu vie určite povedať odbornejšie a viac, len vieš, to je takto, že ja keď som začínal s pravilom, ja som ani netušil, že čo vlastne ma čaká, len ten prvý pocit toho zavesenia bol taký, že idem pokračovať. To bolo celé, čo sa stalo tam. Absolútne. Ja to vždy hovorím, že špeciálne je dosť ťažké akoby to pravilo ľuďom nejakým spôsobom priblížiť, lebo je to také niečo pre nich cudzie, že teda aj pre mňa to bolo takisto. A ja som sa vlastne k tomu stával tak, že len taký pocit bol, že chcem to pravilo ďalej pokračovať. A až potom začalo vznikať tie uvedomenia. Takže ja hovorím, to je to najlepší postup, že to uvedomenie je naozaj taká skúsenosť, ktorá nedá sa rozbiť ničím, lebo som si ju ja sám dovolil zažiť. A tá skúsenosť je taká, že to pravilo má také špeciálne veci, že keď by sme sa bavili napríklad o oporných bodoch napríklad, tak tu je to veľmi špeciálne, ako keby práve, že nemáš veľmi oporné body, to je taký, ja si to dovolím takto povedať, lebo vieš, oporný bod je napríklad, že postavím sa nohou na zem. Tam je veľmi stabilný oporný bod a to telo sa k tomu nejako zachová a veľmi poviem, že naučenie sa k tomu zachová, lebo tam není čas, aby to telo nejako analyzovalo, ide automaticky. A tu, keď sa zrazu dostaneš do tej polohy, poviem, že do vzduchu, tak si v takej novej polohe a veľký bonus je, že ťažko sa tu akože nespúšťa sa tu toľko stereotypov nejakých pohybových, lebo tam nemá to návyk. Vieš, že Gabika o tom teda by povedala viac, ale proste naozaj, keď sa dotkneš nohou zeme, tak okamžite vzniká nejaká reakcia tela, kde vznikne, neviem, či desiatky alebo stovky reakcií a pri tomto sa táto vec nedieje. Takže vlastne mne sa ľahšie cvičí na pravile, lebo vlastne nespustia sa mi tam staré návyky a nemusím toľko prekonávať akoby odburávanie tých starých techník. Snad, no, môžem ma tom kľudne napraviť a to hovorím naozaj laicky, ale toto je tá vec, ktorá je jedna z tých vecí, ktorá je úplne že nenahraditeľná, lebo keď zoberieš, už mám takú hrazdu, že chytím sa hrazdy, tak hrazda je pomerne dosť akože pevný, stabilný bod. Je to tiež v podstate nejaký oporný bod. A potom, keď prejdem ešte ďalej, že prejdem na kruhy, čo už je teda oveľa, je tam toho menej, ale predsa len aj tam je oporný bod toho v tom ťahu, že je stabilný takto. A na pravile to sa nedieje. Na pravile je ten pohyb všetkými smermi ako keby určitým spôsobom voľný. Takže toto je napríklad jedna z takých vlastností, čo je neporovnateľná podľa mňa.
No ja by som možno ešte k tejto téme povedala, že ak to bude pozerať nejaký človek od fachu, z odboru, tak tu sa môžeme rozprávať o uzavretom a otvorenom pohybovom reťazci. To je tak skôr, nejdem to vysvetľovať. A to, čo je pre pravilo vlastne špecifické alebo typické, že vlastne ako keby to telo dostáva možnosť hýbať sa v každom smere. To, čo ja tvrdím, keď niekomu vysvetľujem, že aké sú benefity cvičenia, čo som zistila v podstate až sama, keď som sa zavesila, alebo keď ma Robi zavesil, prišiel efekt typu, že wow, čo to je, tak telo dostáva možnosť sa hýbať do každého smeru. Môže sa hýbať tak, ako chce, ako ma vedie ten intuitívny pohyb znútra, to je jedna vec, alebo ako ma vedie terapeut alebo lektor, ktorý so mnou pracuje. A vysvetľujem klientom to, že v tele máme v podstate architektonicky veľa štruktúr alebo väčšinu štruktúr nastavených tak, že sú v 3D rovine. To znamená, že aj na kosti, keď sa pozeráme, ako prebieha sval, tak klientom to vysvetľujem, že sa obtáča ako vinič. To znamená, v 3 rovinách prebieha. A výhodou práve toho pravila je, že tú expanziu vieme práve robiť v tých prirodzených vzoroch 3D, čo je výborné. Môžeme robiť. Len do dĺžky môžeme robiť v zrotovaní. A toto sú tie veľké benefity, keď hovorím napríklad o expanzii, o stretchingu. A samozrejme, súvisí to nielen so stretchingom a s expanziou, ale aj cvičenie v 3D rovinách. Neviem, či idem úplne do podrobností v tomto, lebo berem, že to budú počúvať aj laici alebo pozerať. Takže za mňa, z môjho pohľadu, aj keď na pravilo neexistuje ešte nejaká odborná štúdia, pokladám sa, alebo takto hovorím, že to, čo si sama vyskúšam, je pre mňa v spojitosti s teóriou, ktorú ovládam, pre mňa jednoznačne, že áno, pravilo áno. Takže... Ja keď to počujem, dá sa to prirovnať možno k vode? Že cvičenie vo vode? Super. No, nenapadlo ma toto prirovnanie, ale asi aj áno. Asi aj áno. Voda mne príde, že tam ešte stále v pravile musíš mať nejaké ukotvenia, čo bývajú v okolí členkov, obvykle 4 body, alebo 2, alebo 1. K tomu sme sa ešte nedostali. Takže áno, tá voda by bola pre mňa v ponímaní možností priestorového pohybu ešte nad pravilom. Ale to, čo môžeš telu poskytnúť terapeuticky zase do plusu pre pravilo, je zase benefit toho ukotvenia a možnosti expanzie, ktorá zase naozaj v tom pravile je efektívnejšia. Ja by som to zase ako laický, lebo ja teda naozaj naberám s tými vlastnými skúsenosťami nejaké vhľady. Ja by som povedal, že tá voda je náročnejšia, to tak trošku poviem, lebo napríklad jednak veľa ľudí má problém ako s vodou, čo sa týka kontakt očí, všetko ako nekomfort. A jednak teraz, keď som bol na tom špeciálnom plávaní, tak som si uvedomil, že udržať to telo v tej polohe, v tej vode, ona je síce nadľahčuje, ale tam nie je naozaj, že už absolútne žiadny oporný bod a tam je to dosť náročné. Myslel som si, že to je ľahšie, ale nie je to celkom ľahké, keď máš dodržať teda tú polohu, ktorá tam má byť. A pre telo je to naozaj taký nezvyk, že tam je veľa iných faktorov. Takže áno, voda je super, ale nie je to ako tiež veľmi taká, že hneď cesta, tiež s tým musí človek vedieť, ako pracovať. A hlavne človek je potom celý mokrý. To môžeš byť aj v pravile, keď sa budeš veľmi snažiť. Áno, to mi napadlo, že dá sa tu cvičiť aj silovo, že nabierať svalstvo, alebo je to vyslovene na tú rehabilitáciu alebo nápravu? No za mňa sa teda tu dá riadne silovo cvičiť. Vlastne cvičíme s vlastnou váhou, ale cvičíme teda hlavne v tom neukotvenom v tých bodoch nestability, takže vlastne tam sa hneď zapínajú stabilizácie. Musí sa tam teda zapnúť nejaká stabilizácia. Či už správne, a tak to už samozrejme záleží, kto to vedie, akým spôsobom. Ale zapína sa tam určite veľká škála, ako keby, poviem to, svalov, čo pre mňa
mi sa to oveľa viac ľúbi ako izolované cviky. Ja neviem, že izolovaný cvik, akože by som teraz nejak chcel odpísať, lebo zase ani si to nevolím, ani... No dúfam, že bežne pokračovať, ale teda laicky poviem, že z mojej skúsenosti ten pohyb, keď ide hlavne tu volá pravidlo pre mňa veľmi veľa o rotácii. To som netušil, že koľko sa ja dostanem do rotácie, ako keby celkovo v tele. A hlavne to je akoby cez celé telo ten pohyb sa deje a to je na tom tá fantázia pre mňa, že to je, že sa akoby začne človek vnímať, že čo sa deje pri tomto pohybe úplne inde na opačnom konci veľakrát tela. Takže za mňa je to úplne niečo nový rozmer a hlavne sa to veľmi rýchlo, som zistil to pravidlo, začne vnášať do dennodenného pohybu sa zrazu to začne diať. Že zbadáš zrazu, že už to začneš robiť potom aj pri obyčajnom zdvihnutí ruky. Takže toto sú také pre mňa. Ale povedz kľudne k tým rotáciám. Mňa už svrbí jazyk, hej, ja som, že či môžem dodať, lebo to je krásne, ako mi prichádzajú myšlienky, keď ťa počúvam, že čo rozprávaš. Zase len do plusu vec. Pýtal si sa ma Mário na posilovňu. Keď porovnám posilovňu a cvičenie v strojoch, ja teda za seba, ale každý to máme ináč, že každý by sme mali cvičiť v podstate to, čo nám je srdcu blízke a čo nás baví. Lebo to má benefit ešte navyše, hej, okrem toho samotného pohybu. Takže ja veľmi nie som typ pre posilovne a nezatracujem to touto vetou, ale to, čo by som porovnala napríklad pravilo a posilovňu, že keď si v nejakom stroji sedíš, ja neviem, sťahuješ hrazdu za hlavu, áno, zapínaš stabilizačné svaly, ale čo je rozdiel oproti pravilu, keď cvičíš napríklad medzilopatkové svaly, depresory lopatiek, to sú sťahovače a fixátory lopatiek, tak veľké plus je to, že, a to ma na tom najviac fascinuje, že sa telo správa vo veľmi prirodzených vzoroch pohybových. Bez toho, aby ty si musel ako to musíš robiť v posilovni, keď sťahuješ hrazdu z hora, musím stabilizovať trup, hrudník, musím mať takto. To telo v tej polohe, v pravile, reaguje veľmi prirodzene. Minimum navigácií, ja v podstate dávam nejaké navigácie, lenže čo môžeš, kam sa môžeš, napríklad trošku potiahnem, aha, tuto sa ti dá, ale koľko tam pôjdeš, to je na tebe. A preto hovorím, že často napríklad aj po terapii v pravile hovorím, že porob si to, čo si telo žiada, čo by si chcel, čo tak intuitívne cítiš, dieťa to ťahá. A toto sú pre mňa veľmi vzácne veci a v podstate to je práve o zrušení tej uniformity. V podstate aj hovorím, že fyzioterapia je veľká alchymia, lebo ku každému klientovi potrebuješ, alebo teda je dobre pristupovať veľmi individuálne. A v tom pravile ako keby mi otvára ešte väčšie spektrum, že navediem toho človeka niekam, ale kam sa posunie, je už potom čisto o ňom, ako to cíti. Ešte ja, keď môžem, ja som si uvedomil, že som úplne ukončil tú odpoveď, ale teraz si ma na to naviedla, že áno, to posilňovanie v tom pravile sa mi páči tým spôsobom, keď som spomenula tie rotácie, toto, že vlastne keď sú tam techniky na posilňovanie, samozrejme verím, že sa budú rozvíjať ďalej, lebo naozaj to ešte má veľkú cestu pred nami. Ale ja keď vlastne využijem nejaké posilňovanie v tom pravile, tak hneď za tým využijem to natiahnutie toho, alebo to uvoľnenie toho tela v tom, takže vlastne ako keby to, neviem, či to správne, že stretching, ale vlastne hneď prebieha aj tá, pomôž mi, že... A ja ti to práve, ak bude pozerať nejaká odborná verejnosť, tak sa to volá postizometrická relaxácia. To znamená, že po fáze kontrakcie svalu, to je vyloženie technika akože fyzioterapeutická, že po fáze kontrakcie svalu príde uvoľnenie a natiahnutie. A to je telu veľmi prirodzené. A teda už by som aj k tomu vniesol trošku, už hovoríme svalov, ale teda ja by som už tak ľudne trošku tie fascie k tomu pridal. Fascie. Že to je taká dosť pre mňa špeciálna novinka v podstate fascie, čo už teda pre teba nie, ale myslím aj pre verejnosť tie fascie sa objavili niekedy nedávno podľa mňa na takom, že verejnom
verejnej pôde, že to už ľudia nejak vnímajú a tuto práve sa mi dejú veci, kde som sa s tým čím ďalej viac zoznámim práve vďaka tomu pravilu. To sú nejaké zatvrdnutia? Alebo čo je fascia? Fascia je, ja to vysvetľujem obvykle mojim klientom tak, že keď si predstavíš, že máme kožu, máme podkožie a pod tým podkožím sú fascie. Sú to ako keby obaly svalov. Ja to aj vysvetľujem často, že keď si predstavíš, že porcuješ nejaké mäsko a máš tú bielu blanu na ňom, ktorú často vykrajujeme, tak to je práve tá fascia. Je to veľmi špecifická štruktúra, ktorá v tele vytvára ako keby taký pavučinový povlak po tých svalových štruktúrách. A je veľmi dôležitá hlavne kvôli tomu, že pokiaľ vznikne napríklad niekde v hĺbke zvýšené napätie, hypertonus, môže sa preniesť na tú vrstvu nad tým, ktorou je fascia a môže ovplyvniť vlastne ďalšie partie nad tým. Čiže fascia je veľmi špecifická aj v prístupe. A pre mňa ona existuje dosť veľa rokov, ale máš pravdu, Robi, že v podstate do takého nejakého verejného povedomia sa dostala dosť neskôr, ako som sa ja s ňou stretla. Ja to vnímam 20-25 rokov dozadu, že sme riešili fascie. No. Takže a určite je dobré, že sa dostala do povedomia, lebo zaslúži si pozornosť v rámci terapie a v rámci cvičenia. Čiže môže normálne bolieť a tak ako aj alebo znepríjemňovať nejaký pohyb. Áno. Spôsobovať bolesť. Tak môže. bolieť, to asi neviem, ale spôsobovať inde bolesť podľa mňa môže. No? Dobre, a my sme sa teda teraz bavili o tomto prístroji, ale vlastne sme nevysvetlili, čo. Ja viem, že už samozrejme ty si to hovoril aj inde, ale keď môžeme iba v rýchlosti, táto konštrukcia za nami je teda pravilo. A povedz iba v rýchlosti, že odkiaľ to prišlo a vlastne čo to je to pravilo mobilo, lebo toto je jedna z tých mobilo. Áno. Dobre, tak ja k tomu poviem taký krátky príbeh. Ja keď som vlastne prvýkrát, ja som chodil na určitých festivaloch, som videl túto techniku cvičenia, chodil som okolo toho a v podstate smejem sa na tom až dodnes, lebo úplne chápem ľudí, ktorí to obchádzajú. Lebo ja nebol som iný, ja som vždy chodil okolo a vždy som si hovoril, prídem o 2 hodinky, potom to vyskúšam. No tak 2 roky som takto chodil, že to potom vyskúšam. A potom vlastne už prišlo také, že robil som v jednej ako neziskovke, ako marketing a zavolal som si vlastne ku mne do Nových Zámkov, som zorganizoval taký kurz, že hovorím, dobre, tak keď ja nejdem za tým, tak príde toto za mnou. A prišiel tam teda jeden človek, ktorý sa s tým zaoberá, urobil nám taký 3-hodinový kurz zoznámenia sa s tým pravilom a ja som tam zohnal nejakých 80 ľudí a zacvičili sme si. No a my sme hneď po tom kurze s kamarátom sme si tak sadli a hovorím, no a čo teraz, lebo to bolo bohovské, tak ale pravilo odišlo. Tak my sme si do mesiaca, prosím ťa, zostrojili takú konštrukciu doma, nejaké trámy, nejaký strop sme použili k tomu, tak sme to nejako urobili. A fungovalo to. No to bol nejaký január. A potom vlastne prišla jar, leto a my sme na tom cvičili a hovorím si, no ale začína byť teplo, mne sa nechce veľmi ako vnútri tuto v tom teple sedieť. Tak som povedal, no ja chcem také, čo viem preniesť. Tak som vlastne vtedy začal rozmýšľať a vtedy začala vznikať už podoba tohto pravila, ktoré sa teda volá pravilo mobilo preto, lebo ho vieš do pol hodiny holými rukami zložiť, dať ho do auta a odniesť ho niekde a takisto tam do pol hodiny holými rukami postaviť. Lebo ja som si uvedomil, že som príliš lenivý na to, aby som to tam niekde skrutkoval a rozmýšľal, ako to mám poskladať. Takže takto vzniklo pravilo mobilo úplne prirodzene. Tam nebol v podstate na začiatku žiadny podnikateľský alebo nejaký plán. Vzniklo z mojich vlastných prirodzených potrieb. Takže preto je mi také blízke, lebo vlastne takou mojou súčasťou mojho života prirodzenou. Takže toto je tá konštrukcia, ktorá vlastne dovoluje, aby sme mohli využiť rôzne závesné body, rôznu dynamiku tých lán a rôzne spôsoby, ako sa to zaviesí. Ešte chcem dať k tomu, ono to nie je na začiatku vidieť, lebo väčšinou na tých fotkách a videách sú také pár typov zavesení, ale tých zavesení je tu naozaj, že ešte neukončené množstvo podľa mňa, ktoré ešte nevieme ani my sami, koľko toho bude možné, ale pribúda.
pribúdajú tie možnosti využitia, či už vo fyzioterapii, alebo teda pri nejakom posilňovaní, alebo pri nejakom inom využívaní tejto konštrukcie pravilo mobilo. A teda to nebol tvoj nápad, má to nejakú históriu? Pravilo ako technika, alebo teda ono sa to nevolá ani tak konštrukcia, že pravilo, a pravilo je skôr technika toho cvičenia. Ono je to, hovorí sa, že to má súvisí so slovanským jazykom, kde to pravilo je akoby napravilo, pravilo, že opravilo, takže toto je ten základ toho slova. A korene sú, teda čo som nejaké počul a iných spomínajú, sú napríklad u kozákov, ktorí to používali pred bojom na také aktiváciu, rozhýbanie a po boji zase na také zrelaxovanie alebo ponaprávanie. To potom lebo to bola veľká záťaž pre to telo. Ten boj to bolo veľmi náročné. Čiže si to môžem predstaviť, že oni využívali tento nástroj na fyziológiu, alebo teda, Fyzioterapiu. Áno, oni využívali ten nástroj na fyzioterapiu už 500 rokov dozadu, hej? No, áno, ale ono v podstate nie je to úplne jasné, či to tam začalo, lebo už bolo spomínané, vieš, tie zdroje sa veľmi ťažko hľadajú. Až je mi to také záhadné, že to zmizlo zo sveta, lebo nejaké stopy idú, že sa to používalo dokonca ešte aj pred tými kozákmi. Takže ja sa tu nehrám na historika tejto metódy. Ja som rád, že ju tu mám teraz, ale vyzerá to tak, že to ide ďalej a zvyknem sa baviť na tom, že ono, vieš, keď to niekto uvidí prvýkrát, tak povie, že čo to tu máte za škripec. To je najbežnejšie. Druhé je, že mučidlo, teda to je ešte druhý výraz. Ale škripec vyhráva. A teraz samozrejme je to spojené s tým stredovekým obrazom, ktorý poznajú všetci. Tam to bolo to drevo a tam to tak točili toho človeka, naťahovali ho. A ja sa tam tak smejem, lebo ja si myslím, že najprv bolo toto využitie, to liečebno, akoby nejaké aktivačné. A myslím si, že až potom bolo toto mučiace zariadenie. Ale ako by sa to za to schovalo, tá história tohto zariadenia. Lebo sú krajiny, kde napríklad, keď sa opýtaš ľudí, čo to je, tak väčšina ľudí povie, že vie. Neviem, že na tom boli, ale vedia. To je môžeme povedať Rusko alebo Ukrajina. Ja som sa s viacerými ľuďmi odtiaľ bavil. Oni povedia, že pravilo. A u nás, keď to poviem, tak 99,999% ľudí ani netuší, o čom hovorím. Takže je to zaujímavé tá história a je taká zakrytá trošku nejakou hmlou. Takže neviem ani ja sám. Ja som si robil trošku prieskum a zistil som, že už sa to rozbieha aj v iných krajinách, že nie iba u nás. Našli sme aj teda v Amerike, v Kanade, a Anglicko tam bolo nejaké a európske krajiny. Čiže ak tam niečo ešte vypadlo... Bali. Teraz Dubaj je po novom. Fíha. No, začína sa to hýbať. Ale väčšina tých ľudí, keď si pozrieš, tak je to buď po rusky, ale ja to celkom neviem teda povedať, ale či Ukrajina, Rusko, alebo z tejto oblasti sú tí inštruktori samotní v mnohých častiach sveta, takže tak nejak to odtiaľ ide, no neviem ti povedať naisto, ale tak to zatiaľ vyzerá, že z tej strany. Čiže mi chceš povedať, že si to od starovekých kozákov v rámci takého oddychu a aktivácie pred bojom a po boji, si to našlo cestu až do 21. storočia, tu do tvojej ordinácie, ak to tak môžem nazvať. A má to miesto aj v 21. storočí. Tak za mňa, vďaka Bohu, že to prišlo, lebo návrat k prirodzenosti pre mňa. No ja nikdy nezabudnem na tvoj prvý zážitok, o tom spomínam Bistiva, ktorý si teda navštívil a my sme tu mali rozložené. Tak si pamätám, že potom vlastne si ma kontaktovala, že to ideš teda vyskúšať ku mne do Nových Zámkov a potom vlastne došlo k tomu, že hneď si to aj zadovážila. V podstate to bolo veľmi rýchle, keď si tak spomeniem, lebo festival končil, bolo to podvečer, keď som vás tam si všimla a hovorím, čo toto tu je a tak. Dostala som vlastne kontakt a asi za 2 týždne, myslím, som ti potom volala. Ale si to tam ani neskúsila. Ja som to neskúsila, lebo už áno, bolo neskoro. A potom v zážitku u teba proste sa nedalo ináč. Áno. Takže našlo si to cestu až do 21. storočia. To znamená, ak tomu dobre rozumiem, ty si to ani neskúsila a popri tom, že máš rôzne iné
pomôcky pri terapiách, tak sa ťa to natoľko očarilo, že hneď si to zaradila do portfólia. Takto, ja som to uvidela rozložené na nemenovanom feste, zaujalo ma to, zobrala som si od Robbieho kontakt a rozprávala som o tom priateľovi, že počúvaj, ja som videla také a také. A musím povedať, že ja som mala zámer kúpiť úplne iné závesné zariadenie, na ktorom som pracovala od 2014 do 2021 na Kováčovej. Je o mnoho nákladnejšie, je to norský koncept, neviem, či môžem povedať aj, že aký, Redcord. Je to takisto cvičenie v závese, kde môžeš využívať odľahčenie cez zavesenie do pevných lán a môžeš využívať vlastne silové cvičenie proti odporu gúm. Veľmi dobré to je, ale tým, že tá prvotná investícia pre mňa bola celkom dosť náročná, tak som to stále zvažovala. A zrazu som uvidela pravilo a čo toto je? Takže som zavolala Robimu, prišla som, zavesila som sa, onemela som, doslovne. Respektíve, keď to človek vyskúša, ja stále hovorím aj klientom, že zažijú nielen expanziu v rámci tela, ale aj v rámci duše. A tým, že to telo s dušou je úzko prepojené, teraz to možno nejak bude zaváňať nejakým duchovnom, ale mne to život ukázal, že keď máš príjemnú emóciu, tento pocit sa ti prenesie do tela. Keď máš nepríjemnú emóciu, v tom tele ju máš v zmysle zvýšeného napätia, bolestí, kĺbov, svalov, takže pre mňa dôležitá časť, že keď s niekým pracujem, a to je jedno, či je to v pravile alebo mimo neho, tak pre mňa ten jeho pocit je rovnako dôležitý, pocit myslím emočný, rovnako dôležitý ako ten pocit v tele. Takže aj som zabudla, čo si sa spýtal, ale dúfam, že som na to odpovedala. Veľmi správne si odpovedala. Ja som sa pýtal na ten koncept pomôcok vo fyzioterapii, že či to zapadá do toho portfólia, ale si mi vlastne odpovedala. Ale ešte chcem dodať, áno, sa ti páči. Takže ešte by som dodala, že zapadá, pretože ja som to, keď som to vyskúšala, tak som vlastne pochopila, že čo všetko v tom pravile robiť môžem, okrem posilovania a naťahovania, že ja to hovorím, že to je ako keby si vošiel do urýchlovača. Lebo to, čo ja tu musím veľmi pracne a dlho vysvetľovať, inštruovať, naprávať, ukazovať, tak v tom pravile príde ako keby prirodzene. Prirodzeným spôsobom pre mňa, ale aj pre klienta. Takže pre mňa je to do plusu, ušetrí mi veľa fyzickej námahy, veľa vysvetľovania. Mám tam voľné ruky, môžem v tom zavesení v podstate korigovať to, čo potrebujem ešte manuálne. A čo je dôležitá časť, čo napríklad na začiatku úplne klienti majú strach z toho, že Ježiš, to vyzerá strašidelne, že ja hovorím, že nikdy sa tam nedejú nejaké veci, ktoré by boli pre niekoho cez. Takže komunikujeme spolu a to, že ja mám voľné ruky a vidím, že aha, tak toto rameno máš vyššie, skús ho uvoľniť, skúša to sám, keď to nejde, možno, že tú polohu trošku navediem ja. Takže áno, veľmi mi to zapadlo. Veľmi mi to zapadlo metodicky, aj keď na to opakujem, neexistuje nejaká štúdia, ktorá by to podkladala, ale toto ešte chcem povedať, že pre mňa všetko to, čo robím na klientoch, mám odskúšané. A pre mňa moje telo je v podstate ako keby výskumným ústavom alebo laboratóriom, na ktorom si môžem v podstate všetko to, čo potrebujem, vyskúšať. A tá moja osobná empíria je v podstate nenahraditeľná a dáva mi odpovede. Ešte by som k tomu ja tiež doplnil, napadlo, keď si to hovorila, že áno, tak akoby nejaké skripty alebo knihy na to v podstate, alebo neviem o tom, že by to nejak existovali. Ale ja hovorím na druhej strane, že chvála Bohu, lebo to je zlatá éra, v podstate nová zlatá éra, teda, lebo asi bola nejaká stará, ale teraz je nová zlatá éra pravila. A preto aj pozývam veľmi rád na toto takto ľudí, jak teba vlastne, lebo máme tu možnosť naozaj tú cestu vlastnú si tvoriť, aby sme neboli ovplyvňovaní ako keby niečím, čo by nás zbytočne viedlo nejakou inou a nie našou tou cestou. Takže ja som vďačný, že to je takéto nové všetko.
a vieme tu robiť naozaj svoje nové koncepty a svoje nové spoznávanie, takže pre mňa to je veľká výhoda, že je to takto, ako to je. A preto aj hovorím ľuďom, že začnite, jak ty hovoríš, prirodzene začnite, každý klient je úplne iný, to aj ty vieš, že na to nie je návod. Určite sú nejaké veci, ktoré sa tam snažíme dodržiavať, ale každý nech si nájde tú cestu. Ja vravím ľuďom, nechoďte zbytočne na nejaké kurzy, ani nerobím nejaký veľmi, že kurz, že čo presne máš robiť. Skôr príď a skús naozaj si to sám spoznať a uvidíš. A veľmi zaujímavá vec je, čo sa tu deje, že ten človek, keď príde, tak on vlastne sa vždy nech začne chovať a je veľmi zaujímavé to pozorovať. A najväčšia sranda, neviem, či máš aj túto skúsenosť, že on príde a je taký, väčšina je taká, že akože, čo to bude, trošku sú takí, vidie tam trošku takéto, že rešpekt. Hovorím, rešpekt je super, ale máte odvahu, prišli ste, dobre. A jak tam ten človek leží a ešte vôbec nie, len mám pripnuté tie lana a ešte nie je vôbec, že nič sa s ním nedieje, tak tam taká zmena nastane v tej tvári, on úplne, už to stačí na to, že zrazu ten človek veľakrát úplne, že sa zmení to uvoľnenie v tej tvári, dokonca úsmev veľakrát, alebo až smiech dokonca a potom to už má úplne inú rovinu. Takže hovorím to keď nezažijete, ja rozumiem tomu, že neviem to vysvetliť v podstate tým ľuďom, kým tu nebudú, oni to musia nevysvetliť, oni to musia zažiť. Mhm. A chcem sa spýtať ešte, že vie to teda suplovať aj rôzne iné nástroje a prístroje, napríklad vidím tam za tým aj rebriny, že napríklad také rebriny alebo ja neviem čo iné sa používa v rámci tej terapie, prípadne aj vo fitku, že je to OK mať toto vo fitku a môžu si to ľudia sami vyskúšať? Nepotrebujú na to niekoho? Rebriny sú škôlka alebo základná škola oproti pravilu. Pravilo je univerzita a porovnávam to v tom, že čo všetko v pravile môžeš zažiť v rámci tela, tak tie rebriny sú úplne niekde na začiatku. Rebriny sú pomôcka jedna z XY. Pravilo je niečo, čo presne, musím to povedať, je neskutočne variabilné a ešte teda sme nedokončili, ak to takto môžem povedať, náš, ani nie že výskum, v podstate je to naozaj zase o tej empírii, o tom zažití si. A tým, že ja to aj teraz vnímam, ako sa rozprávame, že ako ma kopu vecí napadne, keď počujem Robyho a zase asi Robyho, keď mňa počuje, že ja už mám v hlave XY vecí, ktoré by som ešte od Robyho chcela, napríklad trakcia krčnej chrbtice, čo sa často vo fyzioterapii používalo. Toto je téma, ktorú by som, len si musíme na to teda hlavne nájsť asi čas, že využiť a v podstate nájsť správny a v podstate vyhovujúci spôsob využitia aj tej trakcii hlavy, ktorá je trošku možno v tomto vynechaná v rámci pravila. Takže vo fitku pre mňa, druhá časť otázky, vo fitku pre mňa využitie pravila geniálne. Keďže poznám klientelu, ktorá preferuje fitko, a veľa ľudí tam chodí za objemom svalov, za zabehaním si. Táto časť je pre mňa nepochopiteľná, ale neodsudzujem ich, že prečo mám behať na páse, keď môžem behať po tráve von. Ale zase poviem, že toto máme zase každý ináč, takže je to úplne v poriadku. Ale vec, ktorá tam absentuje v rámci tých fitiek často, že keď si aj možno odcvičia s trénerom, tak ten stretching ostáva na klienta na samého. A toto je časť cvičenia, ktorú klienti nie veľmi majú radi. A zvlášť, ktorí možno skôr preferujú, že potrebujú mať tú hmotu a byť v nejakom objeme, tak práve potrebujú túto časť, ktorá, ako hovorím, často chýba v tých tréningoch. Takže pre mňa z pohľadu balíčka, ktorý by malo fitko v podstate obsahovať, nahrádzala by možno trošku trénera v tom, že by ten stretching sa dial. A ešte to dopoviem, si sa pýtal, že či by sa sám mohol. No sám nie, je treba tú druhú osobu k tomu, lebo potrebuje ťa naviesť, ale ten stretching by sa dial vlastne vo fyziologických polohách, smeroch
zase by bol intuitívny, aha, tuto ma to trošku viacej ťahá, aha, a toto asi potrebujem a toto je ten benefit. Ešte ja by som k tomu povedal, že ja v podstate za ten čas, čo to pravidlo v podstate už ponúkam, už som sa odvážil teda, že už to je na takom vývojovom stupni, že môžem, tak vlastne som sa snažil, myslel som si, že prvý krok bude k fitness centrám. Ku podivu zatiaľ nie. A budem veľmi rád, keby sa to stalo. Je to viac dôvodov, prečo som sa chcel na začiatku zamerať na fitness centrá. Jednak tí ľudia, ktorí to vyskúšajú, veľakrát chcú pokračovať. To, že chodia ku mne alebo niektorým ľuďom, aj ku Gabike, tak to je síce jedna cesta, ale to fitness som mal predstave, že je také najdostupnejšie, že prídem, mám permanentku a môžem cvičiť, že bežam dohodnutia a tak ďalej. Tak som si myslel, že to bude najlepšia cesta. No, potom ďalšia vec, prečo, je práve ten stretching, čo Gabika povedal, že tam by sa to veľmi hodilo podľa mňa. A to, čo si sa pýtal, že či sami môžu cvičiť, no moja predstava, môj koncept je taký, že na začiatku by tam bol samozrejme, dohodli by si nejaké stretnutie, odcvičili by si niekoľko, 5-10 proste cvičení a potom podľa toho, jak ten človek sa tam teda dokáže pohybovať, by mohlo prejsť k tomu kroku, že by buď chodili dvojica, už takýto človek, ktorý už má s tým skúsenosť a mohol by potom tým pádom cvičiť akoby vo dvojici, že sami, už by nemal plateného trénera, alebo dokonca teda máme už dneska verzie, ktoré sú ovládané na diaľkové ovládanie a ten človek môže dokonca už úplne sám, ale určite by musel prejsť napríklad nejakou cestou. Ono v podstate, vieš, to je jak v spieraní posilovni, no môžeš začať hneď spierať, ale asi by si akože nemal. Asi by si mal byť najprv s trénerom 5 krát, keď to chceš robiť rozumne. Lebo potom to teda vyzerá všelijako, že to bolí človeka, keď sa na to len pozerá. Takže môžeš si nič iné, to nie je ako aj iné veci, len ľudia to nejak preskakujú, že idú spierať proste činku s nejakou serióznou váhou a technika ušla, tak toto isté platí, to je to isté pravidlo. A máme na Slovensku dosť certifikovaných kaučov alebo tých trénerov na takéto pravidlo? No to sa stalo vlastne, že to som ešte vlastne nepovedal to B, že tým, že nie tie fitness centrá sa ujali, a je to také celkom logické už teraz, keď to neskôr s odstupom času pozorujem, že uchytilo sa u masérov a u fyzioterapeutov, čo je vlastne super. Lebo to sú ľudia, ktorí to môžu ako uchopiť do svojich rúk a je to najlepšie, čo sa mohlo stať. Takže ja si myslím, že cez tento prechod to postupne môže prejsť už teraz niekde k nejakým buď športovým klubom alebo nejakým profesionálnym športovcom, alebo teda do tých fitness centier. Čiže tam je tá logika, že ak to má nejaký fyzioterapeut, tak ten nám určite s tým neublíži, hej? To je moja taká logika, neviem. Ja mám pravidlo, už bude rok v júni a mám vedomosť, že všetkým sa len dobre stalo, kto v ňom boli. Takže zodpovedne hovorím, že nikomu som neublížila, alebo nič cez sa tam nedeje. A to samotné cvičenie, keď teda hovoríme, lebo poviem, ja idem napríklad na masáž, na thajskú masáž, no a tam niekedy ma to môže boleť, lebo respektíve, no, vieme, akí sú maséri, že a tak poriadne mi to tam rozdať, tak to môže boleť. Môže takáto vec aj na tom pravile byť, že ako keby to cvičenie je také na hrane, až by som povedal, že trošku na bolesť, alebo toto je úplne všetko, že krásne, jemnučké, postupné. To, aké bude násilné, rozhoduješ ty. Rozhoduješ ty a pre mňa čokoľvek robím, nielen v pravile, ja klientom zvyknem hovoriť, že predstavte si, že máme škálu bolesti alebo nepríjemného pocitu od 0 do 10. Ženám zvyknem hovoriť 9-10 rodíme, mužom tápam, čo mám povedať, ale najväčšiu bolesť, ako ste kedy zažili. Pre mňa v rámci mojej praxe nie je absolútne prípustné, aby sa niečo v rámci terapie dialo cez 8, 9, 10. To je hranica, stále to hovorím, áno, bolesť je veľmi subjektívna, každý máme tie hranice, ten prah niekde inde, ale toto je pravidlo, ktoré dodržujem, či v pravile, alebo mimo neho. Takže áno, môžeš cítiť ťahy, môžeš ich cítiť jemné, môžeš ich cítiť silné.
ja už, keď mi povie klient, že no je to tak na 6, tak dobre, lebo dávam si tieto orientačné body. Je to kvôli ochrane mňa, ale aj klienta zároveň. Takže to, ako intenzívni budeme, záleží od klienta v podstate. Tomu ja by som povedal, že tiež je to dôležitá moja otázka pri cvičení a veľa o tom hovorím vždy, aj hlavne u takých, čo začínajú. A ja totiž tú časť, že posilňovanie na pravile, ako tak, aby som to presne oddelil, ono vždy vzniká nejaké aj posilňovanie, zocelovanie a proste nejaké zmeny. Ale vyslovene, keby som šiel do nejakého silovejšieho tréningu, tak ja som sa za tú dobu veľmi nedostal k ľuďom, tí, čo ku mne chodia pravidelne, tak málo z toho sme odcvičili nejak silovo. Lebo ja som myslel, že už po tej dobe, keď niekto už bol, neviem, 20 krát, tak už hádam nabehne teda aj na tú silovú časť. Ale človeče, nedieje sa to, lebo ten začiatočná fáza, tá prednosť toho rozvláčnenia, rozhýbania, tej tekutosti do toho tela dostať, je takú má prednosť pred tým celým, že oveľa dlhšie to v podstate trvá, lebo ja by som už chcel začať tie silové časti robiť, ale nie. Proste má to svoju postupnosť a veľmi pomaly sa k tomu telo prirodzene dostáva, že už potom už to začne, ale ako keby to nemalo prednosť. Hlavne tu v tejto Európe našej, všetci sme takto sme tu stuhnutí pekne v tejto polohe a teraz to otváranie sa deje nejakým krokom postupne. Takže má to svoj čas, ale určite vidím veľkú výhodu toho posilňovania v tom pravile. Len hovorím, ja preto vôbec netlačím do toho tých ľudí a keď ich do toho netlačím, tak vidím, že to veľmi pomaličky smeruje k tomu, aby v tom človek začal. Najprv musí, vieš, že my keď vyvoláme nejakú, ja to vidím na nich veľmi rýchlo, že keď hlavne taký, čo som na začiatku, že keď v nich vyvolám príliš veľa stresu, tak to telo sa začne brániť. A to je kontra to, čo ja chcem. Lebo ty to nerozpletieš, keď sa niekto zatne, tak sa si skončil v tom bode, akože keď to zatne ako obrana, to telo, tak s tým neurobíš nič. Takže tu veľmi jemne sa ide do toho, aby to telo práve že zdôverovalo, a to je presne o to, čo sme sa bavili, o tej mysli, o tej psychike, o tom podvedomí, o tom tele samotnom, že my ho tak ňuňkáme, aby si tak dôverovalo, aby tam nebol stres, lebo ukazuje sa nám veľmi krásne, že nie len to, že hovorí sa, že tie lavice, tie lavice, tie deti, čo idú tých 5, v škôlke, ale v podstate dobre 5 rokov, prejdú 10 rokov, 20 rokov prejdú v laviciach, že čo to spraví, to vidíme, akože kto vidí, tak tento vidí, čo to spraví, ale to nie je len to, že tá poloha, ale ten stres je k tomu pridaný, vieš, že rýchlo a písomka a neviem čo. A tá kombinácia, ja to poviem, že katastrofálne následky má tá kombinácia. Katastrofálne. Takže pravilo chce opak. Pomaly. Zvláčne. Kľud. Áno, pokoj a rozvaha. Keď už si spomenul deti, je to vhodné aj pre nejakých mladších cvičencov? Povedz kľudne. No, ja si myslím, že áno, že vek nie je kontraindikácia. Práve naopak. Ja, čo mám skúsenosť, tak v podstate chodí ku mne na terapie klient chlapček, ktorý má síce 14, ale zrastovo kvôli nejakým zdravotným komplikáciám, ktoré mal, operácia srdiečka, tak je zrastovo tak na 9-10. Takže celkom ako dieťatko pre mňa, konštitučne. A má skoliózu. Skoliózu asi 45 stupňovú. To je vlastne zakrievanie nesprávnej chrbtice. Takže u neho využívam veľmi rada pravilo a neviem, či som to mu posielala. Ja si totiž to neskutočne rada, možno sa ešte trošku vrátim o tom, čo sme sa rozprávali, o tom výraze v tvári. Milujem si dokumentovať to, ako sa to deje, aj v procese a aj po ňom. Keďže po pravile, po terapii, alebo teda poviem to celé, keď niekto príde ku mne na terapiu, tak
robím s ním mimo pravidla nejaké veci, čo predstavuje nejaké zahriatie, nejakú hlavnú časť tej hodiny a úplne na záver v podstate robím pravidlo u ľudí, u ktorých teda to uznám za vhodné. A tento chlapček chodí ku mne už asi rok. No a vlastne na záver sa zavesíme a robíme v tom nejaké veci. A ja si často robím videá alebo fotky. A baví ma to si to nie len to, že to vnímam, ale ešte si to spätne aj pozerám. Lebo na konci vlastne terapie v pravile potom nasleduje relaxácia. Vo všeobecnosti aj vo fyzioterapii platí, že keď robíme trakcie akékoľvek, tak je potrebné mať fázu kľudu, ktorá v starých knihách sa písalo, že 10 až 15 minút minimálne by človek mal ležať. Pretože to, čo dosiahneme v tej dĺžke, v expanzii, v natiahnutí, v uvoľnení, vlastne je treba nechať doznieť, to je jedna vec. A škodou veľkou by bolo pre samotnú terapiu, keby hneď vôjdeme do tej gravitácie, ktorá nás všetkých tlačí, stláča a v podstate zmenšuje medzistavcový priestor, zmenšuje medzikĺdny priestor. Takže takto to aj zvyknem vysvetľovať, že to, čo dosiahneme, chceme nechať doznieť, aby si to ten človek donaciťoval, ostane v kľude. Ja vždycky klienta zakrývam dekou a dostane dokonca ešte aj cez oči, aby sa naozaj ponoril, a toto sú už také veci možno navyše, aby sa naozaj ponoril do toho tela a nechal si to prejsť aj tým pocitom. Takže áno, je to vhodné pre detičky a mám fotky Lukáško je to dieťatko, ktoré ku mne chodí, ktorá má neskutočne rada, pretože maminka v podstate po prvej tej terapii, keď sme to vyskúšali v pravile, tak sedela tu na stoličke pri stolíku a je to kamarátka moja a povedala mi: Gabi, ja som Lukáška takéhoto jednak v kľude, že ležkal, oddychoval, takéhoto ešte nezažila, že leží na mieste a tá rozjarená tvár, úsmev na tvári. Takže zase benefity pre telo, pre skoliózu, to natiahnutie, uvoľnenie, expanzia, veľké plus. A to, čo teda je navyše, je tá emócia, ktorá s tým prišla. Ako nemám často slovo a pre mňa sú to zimomriavky na tele aj teraz, keď o tom rozprávam. Takže, a Lukáško bol šťastný, vždy sa musíme vyobímať, lebo a kedy zase prídeme, mami? Takže takto to je. Ešte ja, keď môžem, by som doplnil. Presne toto, dobre, že si to povedala. Tá fáza, keď už ten človek ho spúšťam z toho zavesenia, ja nehovorím natiahnutie, lebo to je presne to, čo ja nechcem tam veľmi, lebo ľudia majú, vieš, tá pasívna metóda, čo sme sa o tom. Za čo ťa napadli, hej. Odborníci povedia. Ja sa nebojím, ja sa rada porozprávam. Hej, tak vlastne tu nejde o to, že naťahujeme človeka, ale on na tom visí, tak to poviem. A keď ho z toho visenia spustím, tak ja vždy hovorím túto vetu, že teraz sa teda zavri si oči, ešte je veľmi skoro ráno, ešte nemusíš stávať, len začínaš tak vnímať svoje telo. A teraz nastane 50% úspechu z tohto celého, čo robíme. Toto vždy poviem, že teraz bude 50%. Lebo jednak mozog si zapíše, že aha, dobre, prežil som to a tak ďalej, vzniknú nejaké návyky. A jednak to, čo ty si teda povedala, že má sa relaxovať, tak ja ich vždy nabádam a že pomaly, keď už budete mať pocit, že potrebujete sa pohnúť tak ako na posteli ráno, tak to začnite robiť. A ja mám takú skúsenosť, aj nielen tu, že relaxuje ten človek, ale že začne aktivovať postupne tie svaly už samopohybmi, už v tom zo zeme, tak to má veľký význam, ako aj ty hovoríš, nevyskočiť z toho uvoľnenia hneď na nohy. To proste nie. To treba mať na to pravilo čas. Tak, ak by sme teda mali mať čas na seba viacej, tak tu pravilo, cez to nejde vlak, akože aspoň u mňa cez to vlak nejde. Robiť pravilo takým spôsobom, že odcvičím si a vybehnem z neho, tak to s mojou metódou nemá nič spoločné, keby to niekto takto robil. Takže to je pre mňa také. To vo všeobecnosti asi nájsť si čas sám na seba a celkovo spomaliť v tom živote je niekedy výhra na dlhú trať, keď to tak poviem. Ak sa chceme dožiť 80, 100, 120 rokov, tak asi inak sa to nedá. Mňa ešte napadla jedna vec, ak môžem. Ja som chcela len dodať, že čo je ešte benefit, tým, že to telo je v novom prostredí pre ňoho,
po pravile. Moje terapie obsahujú nejaké terapeutické metódy, cvičenia, ktoré sa dejú za účelom nápravy chybných pohybových stereotypov, chybného držania tela. A to, čo vlastne chcem teraz povedať, je časť, ktorá je pre mňa najviac asi dôležitá, že ak robím nejaké korekcie s klientom v rámci držania tela, pohybových stereotypov, tak keď vyjde po terapii mimo pravila a vyjde z pravila, tak ako keby dostal širšie spektrum a lepšiu možnosť sa prenastaviť do toho nového a do toho fyziologického. Takže toto je časť, ktorá je pre mňa asi najviac dôležitá a veľmi ťažko a veľmi dlho možno by sme sa museli dlhšie stretávať s tým klientom, aby sme sa dostali do tohto priestoru. Dúfam, že som to zrozumiteľne vysvetlila. Do priestoru nového pocitu z tela, nových rozsahov. Takže takto som to myslela. Takže toto je časť, ktorá je pre mňa zatiaľ nenahraditeľná ničím iným. Presne. A mňa baví to, práve tá spolupráca s tebou ma baví. A mňa s tebou. Keď si ma objednávala, už som vedel, že ty budeš pre mňa najlepší spolupracovník. Badanie a takéto nové veci sú pre mňa veľmi zaujímavá časť. Nerada nejak ostávam v nejakých zažitých veciach. Pre mňa to začína byť trošku aj nuda, takže mne tento nový vietor do plachát robí veľmi dobre. A mňa na tom baví to, že ty máš ten odborný pohľad, teda však skúsenosti hovoria tie roky, to ja som v tomto naozaj že like, ale porovnaní s tebou naozaj, že tých vladov máš veľa takých pozorných, ktoré moje oko neuvidí. A baví ma na tom, že keď si porovnávam, že ja som nejaký ten postreh zbadal iným spôsobom a ty zase iným pohľadom, lebo máš inak tie oči už nastavené, ale že nájdeme aj tak zhodu vlastne v tých z dvoch strán sa na to pozeráme. To ma na tom baví. Že to je také prirodzené. Vážim si toto stretnutie naše. Pre aké športy by mohol byť vhodný takýto druh rehabilitácie na pravile? Za mňa podľa mňa všetky, ale to asi nebude mať úplne odborné vyjadrenie. Za mňa pre všetky, lebo on ide za mňa do takých základov, že už len pre bežný pohyb a držanie tela človeka to má význam, tak myslím, že aj pre všetky druhy športov. Takže povedz to nejak možno, že zvýrazniť pre aké športy, neviem, či sa... Nechcem nič vypichnúť, ale hneď keď som počula tú otázku, ma napadli jednostranné športy. Tenisti, hokejisti, badmintonisti. Ako kompenzácia, ako možnosť dostať sa do stredu, ako možnosť dostať sa do balansu v rámci zaťaženia svalov. Návrat zase k tomu, aby telo bolo v harmonii, takže ďalšia časť sú potom silové nejaké tréningy, fotbalisti často skrátení. Takže toto je zase taká pre mňa komplikovaná odpoveď. Nerada by som teda vypichovať, ale toto je to, čo ma napadlo prvé. Takže jednostranné športy, silové športy, ale zároveň napríklad aj pre atlétov podľa mňa to má význam. Veľmi. OK. A keby sme to mohli porovnať s jogou, tak mne to hneď tak napadlo, že ako joga k tomuto asi veľmi podobná. Tak ja som niekde počul, že hodina, niekde som to v rámci môjho prieskumu čítal, že hodina na jogová je ako 15 minút na pravile. Hovoril to niekto, už ani ja neviem kto, takže tiež z nejakej skúsenosti teraz z jeho vnímania to takto som počul takýto výrok. Zas by som sa nerád dotýkal, akože nejak teraz to posudzoval, lebo zas hovoríme podľa mňa o dosť rozdielnych veciach. Ale zas mi napadlo, čo už Gabika povedala, ako keby pre mňa táto technika tak rýchlejšie alebo prirodzenejšie vovedie do toho, čo s tým telom chcem robiť. A poviem to ešte inak, lebo bavili sme sa aj o posilovni, aj o joge sa bavíme aj o inom. U mňa sa deje taká vec, ako keby, že dobre, keď chcem posilňovať posilovni na nejakých strojoch, tak akoby bude to lepšie podľa mňa, keď sa človek naučí niektoré pohyby na pravile a potom to vniesie do toho posilňovania na tom stroji. Že dá sa vylepšiť to posilňovanie na tom stroji
skrz to pravilo. Keď už teda, lebo problém je v tom, ani nie je problém v tom stroji, aj keď robí nám nejaké obmedzenie toho tela, toho pohybu, ale skôr, že zabudneme na zvyšok tela a proste nerobíme to komplexne. Ja viem, že to divne znie, že ako robiť izolovaný cvik komplexne, ale hovorím, že áno, že aj tam by malo zostať nejaká tá, neviem teda, či to odborne poviem, ale... Ja som práve išla povedať pojem zreťazenie, lebo to je presne o tom, čo hovoríš, že aj keď, ja neviem, dvíham ruku v ramene, v dlhej páke s vystretým lakťom, tak to pre mňa nemá zmysel len pre deltový sval, pre svaly lopatky, ale používam často, čo laici nevedia, používam stabilizačné svaly v rámci trupu a preto pravilo je do plusu v tom, že tam máš možnosť si to zažiť v priamom prenose, lebo to prichádza prirodzeným spôsobom. Kdežto v posilovni, keď ti začneš robiť nejaký stroj na hornú končatinu, musí ťa niekto fundovaný naviesť na to, čo potrebuješ zapojiť a uvedomiť si, pretože môžeš to robiť v nekorektnom stoji, zapájaš kopu synergistov, teda svalov, ktoré pomáhajú pohybu, kopu kompenzačných pohybov, takže táto téma je veľmi široká. A mohli by sme tu o nej ešte dlho rozprávať. Pre mňa veľmi zaujímavá, takže určite je to do plusu. A to som ešte na margo tej jogy chcela povedať, že joga pre mňa nie je len cvičenie. To je zase ďalšia široká téma. Má svoj význam. A takisto vnímam možno podobne aj filozofiu pravila, že to nie je len cvičenie, je to zážitok v spojení emócia, telo, prežitok. A veľmi také komplexné, no. Áno, tak ja mám slogan, používam veľmi rád slogan, že napravilo telo i mysel. Víš, to som ani nevedela. Áno, napravilo ako napravilo telo i mysel, alebo teda napravilo telo i mysel, takže toto je také pre mňa najviac vystihujúca, najkračšia veta v tomto. To som sa práve chcel opýtať, či sa to dá použiť aj ako wellness a či to má nejaké meditačné presahy. Ježišmare, má podľa mňa. Mohla by som ti ukázať tú moju databázu fotiek po pravile, keď odokrývam tvár. Budeme sa rozprávať asi aj s Vandou. Neskutočne milujem tie pohľady, proste rozjarený výraz na tvári. Áno, kľudne aj ako wellness, pretože stále si prídem, že strašne veľa superlatívov používam, alebo veľa superlatívov, ale pre mňa je to v pocite stále tak. Ešte nie je rok, čo ho používam. A zatiaľ som neprišla na nejaké úskalie alebo na vec, ktorá by bola, že joj, tak toto nie. Toto nie. Malé úskalie tam môže byť, že na tom by závislá možno trochu. A to je taká celkom príjemná závislosť a telu prospešná aj duši. No, tak to by som to povedal. Takže... OK, a viete si to predstaviť napríklad v nejakých firmách a že to bude mať veľká firma s niekoľko sto zamestnancami, to bude mať ako nástroj na uvoľnenie, že zasíš si 15 minút na pravile a môžeš ďalej 5 hodín takto sopkiť za počítač? No ja som prvú myšlienku, keď som toto robil, ja som totiž predtým robil dlho v IT oblasti, aj veľa programátormi a tak, takže tam to bolo prvé vlastne, kde som to aj chcel dostať, ako tiež taký prieskumný do jedného konkrétneho teda takéhoto IT oddelenia. Chcelo by to samozrejme urobiť nejaké individuálky, napríklad asi s tými ľuďmi. A tam totiž je jedna dôležitá vec, aby ten človek sa nejakým spôsobom, poviem to tak ľudovo, že neuvoľnil nejak veľmi a potom nevhopol do niečoho, do nejakého stereotypu, to by mohlo byť také, že nepríjemné. To aj v prax ukazuje. Takže tam ja by som to veľmi rád nejakú firmu prijal, ktorá by bola ochotná urobiť tento experiment. A to už jedno, či sú to ľudia za pásmi napríklad. Tam je veľmi ten aký to je stereotypný pohyb, že veľmi jednostranný pohyb tam majú, ale to je v podstate aj IT je v podstate veľmi, veľmi jednostranný spôsob takých za tou stoličkou, za tou klávesnicou, s tou myšou. Takže ja by som bol veľmi rád, keby nejaká firma do toho išla a vyskúšala to.
že ja som ešte chcela povedať, že keď s niekým začínam v tom pravile robiť, tak čo tomu predchádza v podstate, keď príde klient ku mne, tak absolvuje v podstate takú komplexnú diagnostiku, ktorá predstavuje kineziologický rozbor stoja, chôdze, pohybových rozsahov, skrátených, oslabených svalov. A je jedno, či už príde s nejakým problémom, alebo si príde zacvičiť v pravile, lebo mám aj klientov, ktorí sa ku mne dostali cez roba, že neriešia zdravotný problém, ale chcú si v tom zacvičiť. Hej? Takže aby som povedala na margo toho, že ak pre niekoho bude predstavovať pravilo niečo, ak bude mať tých obáv veľa, že si poškodí, tak aby som trošku ochránila to, že prečo ja ako fyzioterapeut som si to pravilo vybrala. Vybrala som si ho preto, po tej osobnej skúsenosti, lebo ako keby zrýchluje proces nápravy pre mňa a je veľmi asistenčné a intuitívne. Takže ja toho môjho klienta, ktorý ku mne príde, a to je jedno, či len zacvičiť si v pravile, alebo príde s daným problémom, nejakým fyzickým bolesťou a tak, vždycky si ho zdiagnostikujem, aké má držanie tela, aké má chybné pohybové stereotypy, kde má problém. Takže tým v podstate ako keby je zaručené, že si ho tak zoskenujem aj v rámci cvičenia a až len na nejakej 3. hodine, 4., že 2-3 hodiny s ním cvičím, 2-3 terapie má v cvičení a až potom si ho dostanem vlastne do pravila. Aby som vedela, ak je to človek, ktorý necvičí, ako odpovedá na samotné cvičenie mimo, aká je tá odpoveď tela, lebo moji klienti vedia, že ja si pýtam tú spätnú väzbu na druhý deň. Čo sa dialo večer, čo sa dialo v noci, ako som spal, s čím som sa zobudil ráno. Takže potrebujem tú spätnú väzbu a tá interakcia tam je. A je jedno, či je to po hodine s pravilom alebo nie, ale po hodine s pravilom si to dvojnásobne rada pýtam, lebo väčšinou, alebo teda v podstate som ešte nemala ani. A práve predvčerom ešte toto poviem, sa mi stalo, že pýtam sa, že pani, vy ste mi neposlali, prečo ste mi nenapísali, že už som vám 2 dní chcela písať, že ako ste sa cítili po hodine. A ona, no viete pani Chamulová, tak ja som tu bolesť mala trošku aj väčšiu, že som vám to nechcela písať, ale ja potrebujem práve aj to, keď sa udeje, že bolí ma to trošku viacej, mala problém s bedrovým kĺbom, obmedzený rozsah pohybu, tak som jej vysvetlila, že toto je pre mňa vec, ktorá zase znamená do budúcna, že aha, tak túto trošku menej potrebujem. Alebo keď mi povie, že no bolelo ma to tak na 4, tak si poviem áno, bolo vás to preto, lebo sme robili toto a otvárali by sme a naťahovali sme trošku svaly, ktoré máte skrátené, čiže bolo to úplne v poriadku, pokiaľ to nebolo cez 7-8 bolesť, no to je tá škála, o ktorej som hovorila. Takže to je vec, ktorá ako keby je pre mňa veľmi dôležitá, že viem, do akého terénu idem a viem, čo očakávam a zároveň tú odpoveď od klienta aj dostanem, že čo sa dialo a na základe toho viem, čo budem robiť ďalej. Prečo si myslíte, že to má takú tú negatívnu konotáciu a nie je to ešte tak veľmi rozšírené na svete po Slovensku? Lebo ja čo počúvam od vás, tak to je samé, že super bomba je. Pecka. Je, že prečo by sa vlastne mohli toho ľudia báť? Tak ja ti poviem takto, že ja keď som to spoznal, teda hneď som do toho išiel, keď som to zažil, teda to pravilo, tak ja som vlastne od tej jary leta, keď som povedal, že chcem s tým ísť von, keď som tú konštrukciu teda vyrobil, tak som začal chodiť, to som v Nových Zámkoch chodil do takého športového parku, športového areálu. Ja som tam bol vlastne asi 6 mesiacov každú jednu stredu od 16 do 20:00. To som tam rozložil, ľudia tak postávali z diaľky, pozerali a pozýval som teda, prišli kamaráti niekedy, tak už potom, keď ľudia zbadali skúsenosť, že keď už zbadajú ľudia, teda čo sa tam deje chvíľu, tak potom niektorí sa tak priblížili na 10 metrov a potom už aj na 5, aj na 1 a už to aj skúsili. Takže ja mám bohaté skúsenosti že so stovkami ľudí, ktorí tam prišli, že to vyskúšali a dozvedeli sa, že jak sa to volá. Ale paradoxne z týchto ľudí málo kto sa vrátil, akoby, že vyslovene povedal, že idem cvičiť pravidelne. Takže ja som to potom po roku vlastne takéhoto, bolo také moje poslanie, že oboznámiť trošku ľudí, že existuje to pravilo.
Ale potom som prešiel na to, že som začal hľadať vyslovene, že kto bude chodiť pravidelne, lebo už ma to tak, už som bol nasýtený tým, že dobre, ukázal som to ľuďom, ale ja som chcel pravidelných aj. Takže teraz vlastne som v takom koncepte, že skôr viac robím to, že pravidelne cvičím s ľuďmi. A naozaj tí, čo začali pravidelne chodiť, chodia na to pravidlo. Ale prečo je tam taký odstup? No, prvé je, že naozaj to pripomína škripec ako prvé. Druhé, čo ma prekvapili samotní fyzioterapeuti, kde som do nejakej skupiny to dal a s Gabikou sme sa o tom potom bavili, že oni sami nevedia odhadnúť celkom, ako to teda používame, lebo nazvali to jednak pasívnou metódou a iné veci tu boli spomenuté. Takže skôr je to taká alebo neskúsenosť, taká veľká je tam, že človek to nedokáže akoby vyhodnotiť bez toho, že, aby to vyskúšal. Že málo kto to podľa mňa vie. Ono to tiež hlavne to pôsobí tak, že toho človeka tu ideme teraz akože naťahovať, vieš, že budeme ho tak silno ťahať, aby sa natiahol, a to sa tu nerobí. Proste to sa tu môže robiť v špeciálnych prípadoch, ale to je asi 100, možno by som povedal, prípadov. Dá sa to tak použiť, ale to ja veľmi málo kedy sa vôbec takéto niečo tu deje. To sa mi páči, teda nenaťahujeme, no ale keď by si to chcel teda preniesť a rozložiť, tak nie je to veľmi ťažké. Z jakých materiálov je to vôbec urobené? No, tak to ja som lenivý človek, aj som taký, nie som nejaký golem, takže som si povedal, že ja to chcem prenášať. Naozaj to prenášam, v lete aj 2-krát za týždeň proste idem na nejakú akciu. Takže ja som si povedal, že som veľmi lenivý, ja to chcem veľmi rýchlo za sebou rozložiť, zložiť, odísť. Toto zariadenie váži podľa toho, aké verzii sa robí, ale môže vážiť od 65 kg do nejakých 75 kg. So všetkým, čo tu je, nie že len tie tyče, všetko, čo tu je. A zložiť sa dá holými rukami jednou osobou za 30 minút. Aj rozložiť. Je veľmi bez návodu. Nepotrebuješ návod. Je tak jednoduché, nedá sa tu popliesť niečo, je to naozaj blbúvzdorné. Ja som vlastne zistil, keď som to začal vyrábať, som zistil, že cez moju pohodlnosť som sa stal takým až monkom alebo profíkom na tú konštrukciu, lebo ma to naozaj začalo tak baviť, že tej jednoduchosti je krása. Takže toto pravidlo sa dá veľmi jednoducho zložiť, rozložiť, odniesť a používať bezpečne, lebo je z prvkov, ktoré sú, veľmi veľa prvkov je tu certifikovaných, to sú naozaj že horolezecké, jedny z najdrahších komponentov, čo lozia ľudia do výšky proste stovky metrov. A mám na to urobený, to je taká špecialita, mám na to urobený statický posudok od statika, ktorý robí lanové dráhy, mosty a iné veci. A paradox je na tomto, že mať takýto statický posudok od takéhoto profíka je skoro nemožné, pretože málo kto sa vám bude zaoberať takouto profesionálny statik s takouto konštrukciou. Našťastie to je kamarát, ktorého poznám už nám 20 rokov a pol roka trvalo, kým sa to posadil a urobil to. Takže ja mám na to naozaj vypočítaný statický odborný posudok. Takže u mňa v prvom rade je to bezpečnosť a istota, lebo ideme sa tu vyliečiť a vylepšiť svoje pohyby a nie dokaličiť na tom. Takže toto je moja taká, poviem, trošku hrdosť, že je to na takejto úrovni vybudované. A aké je to veľké? Aby si vedel predstaviť napríklad, že kam sa to môže zmestiť, lebo poviem úprimne, toto je relatívne malá miestnosť. Ono to možno na kamera nevyzerá, ale aké je to teda veľké, že sa toto sem zmestilo? Tak pravidlo má 2x4 metre, teda dĺžka je 4 metre, kúsok pod 4 metre a šírka je 2 metre presne. A výška je taká flexibilná, lebo do tejto miestnosti vošla tá výška 4,7 metra, ale mám potom variáciu aj do miestnosti, ktoré sú 2,7 metra, ale niektoré miestnosti normálne by to majú 2,55, takže tam je 2,4 metra výška. To je jedno, dá sa to hneď prestaviť. Takže toto sú základné rozmery. V podstate okolo nepotrebuje mať už veľmi priestor, všetko sa deje vnútri, dokonca aj celé pravidlo sa skladá, takže sa pohybuje človek vnútri, tak je to vymyslené. Lebo tu nevidíš všetky komponenty, ale ono to potom sú ešte komponenty, že opláštenie, zastrešenie, opláštenie celého, takže tu sú ďalšie a ďalšie veci. A čo chcem ešte povedať, takú dôležitú vec, že to pravidlo je tak robené, že
aj keď vznikajú nové verzie a nové doplnky, tak všetko pasuje do tých starých. Takže ono je to vždy týmto pionierom vlastne, ktorí sú tí prví sa odvážili, že teda idú do toho a zaobstarali si takéto pravilo mobilo, tak vždy majú taký bonus veľký k tomu, že oni vlastne budú môcť aj tie nové komponenty veľmi ľahko sem pridať. A ešte majú taký špeciálny bonus, ktorí boli teda tí odvážni prví, že budú mať skoro za nákupné ceny tieto nové komponenty, takže to dávam týmto odvážlivcom, lebo klobúk dole pred nimi, že išli do takéhoto niečoho neznámeho. Takže mám veľkú radosť, že už viacerí používajú toto pravilo mobilov profesionálne, sú to väčšinou naozaj maséri a fyzioterapeuti, teda Gabika fyzioterapeutka. A je toto pravilo vo viacerých mestách na Slovensku, dokonca teraz po novom máme v severných Čechách u maséra profesionálneho pravilo mobilo. Všetko nájdete, tieto informácie sú uvedené na mojej krásnej novej stránke pravilomobilo.com. Takže kto máte záujem, nájdete tam aj články, viac informácií, nejaké video, popis. Takže budem veľmi rád, keď sa ozvete a ozvú ľudia, ktorých to zaujme. A kľudne som pozývam vás aj vyskúšať si to, lebo som na skúsenosť v tomto prípade je proste... Aj keď teda poviem vám úprimne, že jedni klienti, ktorí si ho objednali, ho predtým ani neskúsili, ani nevideli naživo. Takže klobúk dole pred nimi, že teraz sú veľmi spokojní a naplno ho používajú, ale klobúk dole, že si ho teda objednali bez toho, aby ho teda videli, lebo som im to ponúkol, ale povedali, že nie, že oni vedia, čo chcú, takže ďakujem za takéto reakcie, za takúto podporu všetkých. A ďakujem všetkým takým, čo to aj skúsia, čo to zdieľajú, lebo v prvom rade môjim cieľom na začiatku bolo to, aby sa dostalo to povedomie o tom pravile medzi ľudí. Takže plní sa mi to, ja som z toho nadšený, takže ďakujem. Mne napadlo ešte, Gabi, že či takáto závesná technika sa dá použiť, že pred saunou, po saune alebo v spojení s takouto terapiou, prípadne aj s tými studenými kúpeľmi, teraz veľmi populárnymi? No, tak tá sauna je veľmi špecifická vec. Určite by som to nerobila po saune. To si myslím, že je to skôr kontraindikácia, keďže sauna pre telo znamená rozšírenie ciev, zrýchlené prekrvenie a tým uvoľnenie svalového napätia. A tu by mohlo dôjsť veľmi ľahko k tomu prekročeniu hraníc, o ktorých som hovorila. Takže za mňa určite akože po saune nie. Čo sa týka studenej vody, keďže s obidvomi mám skúsenosť, lebo istý čas som otužovala aktívne, čo už teraz nerobím a veľmi som to ľúbila. Zase ten chlad v tejto forme, takej cez hranicu komfortu, prináša pre telo trošku, ten chlad je ako v ponímaní fyzioterapie znecitlivujúci. A to je veľmi dôležitý faktor tiež pre pravilo. Zase by sme mohli prejsť cez hranicu, ktorá by mohla byť zraňujúca pre telo. Takže toto by som veľmi nespájala. Čiže ideálne jeden deň pravilo a druhý deň... Áno, takto áno, ale bezprostredne za mňa určite nie. Ja som sa s vami veľmi rád vydal na tieto potulky, týmto úžasným novým nástrojom, ktorý dúfam, že budem stretávať čoraz častejšie. Ja som si sám v hlave hovoril, že u nás napríklad nie je nič také, že rozmýšľam, že koho by som oslovil, aby si takúto vec tiež mohol ja si vyskúšať alebo cvičiť pravidelne. Tak dúfam, že budete mať s týmto veľa dobrých zážitkov a hlavne vaša klientela a veľa napravených ľudí. Dúfam, že ja si to vyskúšam. No a vás ostatných zdravíme, ostaňte zdraví, hraví a majte sa krásne. Ďakujem. Majte sa krásne.